Z bešupkových jadierok máme v ponuke aj pražené. Tieto konkrétne sú pražené s morskou solou. Jadierka pražíme na veľkoplošných pražičkách a máme balenia 250 gramové, 500 gramové a veľké rodinné balenia 1 kg. Tieto bešupkové jadierka pražíme na veľkoplošných pražičkách. Za pomoci vody sa nám na tieto jadierka prilepí morská sol, ktorá vlastne ochutí tieto jadierka. A jadierka, ktoré sú pražené, sú takéto pekné napučané. Tým pražením a teda tou solou sa zmení troška tvar toho jadierka, že je také tučnučké, sú veľmi chrumkavé, majú takú výraznú orieškovú chuť. A okrem toho, že veľmi dobre chutia, tak sú určite výbornou voľbou namiesto nejakých nezdravých čipsov. Tým, že budete konzumovať tieto jadierka, tak si doplníte aj nutričné zložky, ktoré tieto jadierka obsahujú vo výborných hodnotách. Napríklad bielkoviny obsahujú až 36 gramov bielkoviny na 100 gramov výrobku a takisto treba spomenúť aj vlákninu, ktorú obsahujú 4,8 grama na 100 gramov jadierok. To znamená, že budete nadlhšie zasytení, pochutíte si, doplníte si vitamíny rôzne a napríklad zinok, ktorý pomôže chlapom pri prostate, ale aj potencii a ženám doplní lesk do vlasov, zlepší sa vám pleť a takisto aj kvalita nechtov.